Na najväčšom adventnom venci na Myjave sa prvá svieca rozhorela v nedeľu podvečer. Námestie pred mestským úradom sa zaplnilo ľuďmi, ktorí si prišli pozrieť vystúpenie detí z elokovaného pracoviska materskej školy SNP. Na deti však okrem tancovania a spevu čakala aj jedna povinnosť. Spolu s vedúcou oddelenia kultúry Vladimírou Jurenkovou zapálili sviecu, ktorá je na adventnom venci symbolom nádeje.